Zdravotný handicap nie je len niečo, čo môžeme vidieť voľným okom, ako sú napríklad fyzické handicapy, ale môže to byť napríklad aj zrakový handicap, sluchový, rečový, alebo taktiež mentálne a duševné postihnutia. Čo týka úrovne podpory, tak si myslím, že nedostatočná, aj napriek tomu, že v legislatíve máme ukotvené nejaké opatrenia a programy, ktoré slúžia na pomoc práve tejto skupine ľudí. Tam si vieme v prvom rade predstaviť napríklad finančnú podporu, ako nejaké príspevky a dávky. Avšak stále tu máme oblasti, ktoré nie sú dostatočne zastrešené, ako napríklad vzdelávanie, zamestnanie, sociálne služby alebo zdravotníctvo napríklad. Myslím si, že naša spoločnosť má ešte priestor, kam rásť, kam smerovať, kam vlastne nejakým spôsobom zlepšiť túto situáciu, pretože častokrát ľudia so zdravotným znevýhodnením čelia často s dĺhavým procesom, náročným procesom, ktorý im v tých situáciách sťažujú celé fungovanie a teda je to častokrát možno až odradzujúci proces od toho si možno o niektoré príspevky požiadať a podobne. Myslím si, že veľmi dôležitá v tejto oblasti je práve informovanosť a také uľahčenie ľuďom v tej situácii vlastne, aby si vedeli na koho sa majú obrátiť, kam môžu ísť, kde môžu žiadať napríklad finančné príspevky a podobne. Myslím si, že aj tá štátna podpora by mala byť o niečo výraznejšia, o niečo lepšia, aby naozaj častokrát práve ľudia nemuseli tento štát vlastne suplovať v rámci teda pomoci tým najzraniteľnejším, medzi ktorých patria práve aj ľudia s zdravotným znevýhodnením a naozaj potrebujú práve našu podporu a pomoc. A veľmi dôležité z môjho pohľadu je práve taká výchova k rešpektujúcemu a vlastne takému úctivému porozumeniu a teda komunikácii s týmito ľuďmi. Myslím si, že u každého je to individuálne, keďže každý človek so zdravotným handicapom trpí nejakým iným postihnutím. Avšak vo všeobecnosti je tu napríklad vzdelávanie, kde je nedostatok programov, ktoré sú špecializované práve pre týchto ľudí, prípadne nedostatok asistentov alebo špecializovaných pomôcok a technológií, ktoré by pomohli práve pri vzdelávaní týchto ľudí. Zároveň aj zdravotníctvo, kedy je nejaký obmedzený prístup na špecializované rehabilitácie a úkony. Myslím si, že nie. Vo všeobecnosti si myslím, že ak sa pozrieme aj na rôzne inštitúcie, naozaj bežný občan, v rámci ktorých vlastne vybavujem bežné záležitosti, či už sú to rôzne úrady, poisťovne a podobne, tak naozaj častokrát aj problémovým je práve aj tá bezbariérovosť. Nie všetky inštitúcie sú natoľko pripravené a prístupné práve ľuďom so zdravotným znevýhodnením a tu vlastne taktiež si myslím, že je to istá priepas, ktorú by bolo potrebné vlastne viacej podporiť a zohľadniť preto lepšie fungovanie v tej spoločnosti, aby naozaj nemali taký nevedomý pocit, či už tej diskriminácie alebo toho, že vlastne nie sú dostatočne prijímaní nami vlastne v našej spoločnosti a podobne. Záleží to od samotného človeka, ako veľmi chce, môže napríklad prispievať finančne na organizácie, ktoré potom môžu kvalitne poskytovať svoje služby zdravotným handicapovaným, prípadne sa môže ako dobrovoľník aj zapájať do aktivít týchto organizácií. Najdôležitejšie je naozaj, aby si každý jeden uvedomil, že vlastne každý jeden z nás máme rovnaké práva a teda rovnaké práva na to, aby sme dokázali bežne fungovať v spoločnosti bez nejakých výrazných bariér a teda aby sme mali právo naozaj vzdelávať sa, zúčastňovať sa rôznych kultúrnych udalostí, taktiež teda rôzne povinnosti, ktoré sú bežné každému jednému z nás. Čiže tá úcta človeka k človeku je veľmi dôležitá a s tým vlastne je podľa mňa veľmi dôležité začať práve už od základných škôl a teda už aj od materských, dá sa povedať, už teda od mala deti vychovávať práve k takej rešpektujúcej komunikácii a vlastne vnímaniu aj týchto problémov a teda týchto ľudí v spoločnosti, ktorí sú prirodzenou a
dôležitou súčasťou našej spoločnosti, že aby naozaj vlastne si už od mala deti uvedomovali, že teda nie sme každý rovnaký, máme každý nejaké vlastné potreby, máme nejaké špecifika a môžeme sa slušne a pekne správať vlastne každému jednému, aj keď je nejakým spôsobom iný ako ja. Myslím si, že najdôležitejšie je práve, aby mali pocit, že sú prijatí práve v spoločnosti, aby vlastne nemali pocit diskriminácie, nejakého vylúčenia, ale aby naozaj vnímali, že ich spoločnosť a ľudia okolo nich vlastne prijímajú takí, akí sú a či už vedome alebo nevedome ich nediskriminujú a taktiež vlastne nevylúčujú z rôznych aktivít a z rôznych vlastne bežných situácií v spoločnosti. Naozaj ten pocit prijatia je za mňa veľmi, veľmi kľúčový.